Od roku 2016 poslala Európska únia do Turecka 6 miliárd eur. Priatelia, to je 100 miliónov eur mesačne. V čase, keď európski občania sa musia uskromňovať, keď musia zápasiť s nedostatkom peňazí kvôli obmedzeniam, kvôli covidu. Všetci sme očakávali, že posielanie peňazí do Turecka skončí, obzvlášť keď sa geopolitická situácia v Sýrii zlepšila a obzvlášť keď nastala táto korona hospodárska kríza. Napriek tomu sa v tomto návrhu píše, že Európska únia by mala naďalej poskytovať podporu sýrskym a iným utečencom a hostiteľským komunitám v Turecku. Takisto sa na 45 stranách toho návrhu píše len v jednej jedinej vete, aby Európska komisia zabezpečila, že Turecko nebude zneužívať migračné toky na vydieranie Európskej únie. Vážení kolegovia, ja nesúhlasím s tým, aby sa tento neudržateľný stav ešte viac naťahoval. Prečo by sme vôbec mali započítavať imigrantov z Ázie do nákladov Európanov? Prečo by sme mali posielať miliardy eur navyše opäť do Turecka? Ďakujem.